Čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa, dneska to bude Xbox, hej, dajte like, odber, zvonček, máme tých 100 doberateľov za chvíľku, to máme a začali sme hrať a tým to líbo, neviem, vždycky na tejto mape to ľudia líbujú, takže dúfam, že to dneska dám na tejto mape a aspoň a pozrite sa ľudia, už je zelený tým dole, tak rýchlo. Inak ľudia, v komunite ste hlasovali, že čo mám natočiť, že hlasovali ste za Skybox and Fox. Takže to musím natočiť. No a kebyže ľudia chcete vedieť, že cez čo striham, mal som už 2 striedacie programy, ktoré som vystriedal. Bolo to CapCut, to je prvý program. Druhý program je Filmora. A teraz to už bude pýtať cez Sony Vegas, takže hej. Máme ďalší generátor, ale ja by som si mohol trochu zväčšiť FPS, vidím aspoň na stred a idem na stred. Občas sa to lahne, ale lepšie než nič. Už je to lepšie. OK, už sú 2 týmy dole a jediné týmy, ktoré sú troj, tak je Yellow. Takže Yellow, títo to budú mať teraz dobre, lebo tí sú traja. Ostatní sme dvaja a tak, takže oranžový je jeden. Môžeme ísť na oranžového, keď to teammate súhlasí. Tak napíšem mu to do chatu. Teammatekovi. Teraz oranžový, ne. Prosím, nie. Okay. Žltí sú dole! Nice, my to vyhráme. Ale modrí sú dobrí. Teraz to budeme na stredu. Keď už ide aj v parku. Ideme tu. No robovskí páni sem prišli. Berú si diamanti. Dúfam, že teammate má koľko treba diamantov na generátor? 5, aha. Dúfam, že teammate dal 5 diamantov a ja idem zatiaľ domov obstáť vajcov. Dúfam, že idem na dobrý dom. Tak, toto zoberieme a ideme obstavať vajco. Nech to máme čím skôr z krku. Dúfam, že teammate to neobstával. Môžeme mať obsidian, ale obsidian nedal. Ináč goldy som zabudol dať. Takže bereme si tu Hey Bale, kto by nevedel, toto je najlepšie na odkladanie vajca. Teammate z dechov je to vidieť, že nemal žiadny armor. A môjim cieľom je tu asi niečo trochu zahrať, ale keď zdechnem, no tak dokončiť. Je to niečo ako tie tiktokové videá, že keď uvidím vodu, tak video končí, keď sa dostanem vody, tak video končí. Väčšinou to všetko o vode. Neviem prečo, ale áno, ne? Tak. No. Ja som vedel, že modrí sú takí silní a prídu na nás a zabijú nás. Ne.
OK ľudia, z dnešného videa by to bolo všetko, tak